Dobre, takže čo ty nám ideš dať? Chápeš, brácho, básničku či pesničku? Básničku. Básničku a hip-hopovú, rapovú? Dobre, tak poď. Budeš si mikrofón sám držať? Dobre, ja ti podržím mikrofón, takže priprav si aj ruky tak, aby si mohol vedieť robiť a ideš. Mesiaci veľký, zlatistý, boskával brezu na listy, brežička breza, riekni mi, preto tak plače z noci dní. Pozrela breza do neba, odriasla slzy zo seba, pritiskla listy ku perám, mesiaci druh môj umieram. Čo? Skríkol mesiac na skali. Čo? Skali trikrát volali, kde sa ti až dar nedarí, veci najkrajšia potári. Zo stenou knížek spanili, deti mi srdce zranili, sekerou ťahli do dreva, krv sa mi zo žil vylieva. Mesiacik zašiel, nastal deň, plakali listy, plakal deň, keď